Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som v mene organizátorov vás srdečne privítala na dnešnej tlačovej konferencii. Predmetom dnešného stretnutia je bližšie predstavenie zámerov a krokov smerujúcich ku komunálnym voľbám, ktoré sa budú konať v októbri 2026. Teraz mi dovolte, aby som odovzdala slovo pánovi Matúšovi Molitorisovi, ktorý vás bližšie oboznámi s touto témou. Ďakujem veľmi krásne. Ospravedlňujem sa za svoju hlasovú indispozíciu, ale bohužiaľ pred pár dňami som prekonal chorobu a jej dôsledky ešte stále pociťujem na svojom vlastnom hlase a vy ich vlastne tiež počujete. Milé Banskobystričanky, milí Banskobystričania. Dnes pred vami stojím s pokorou, s rešpektom a jasným rozhodnutím. Dnes by som vám chcel oznámiť svoju kandidatúru na primátora mesta Banská Bystrica. Je to rozhodnutie, ktoré vo mne dozrievalo roky. Zo stretnutí s ľuďmi, z rozhovorov, zo skúseností a z presvedčenia, že naše mesto má väčší potenciál, než ktorý dnes žije. Banská Bystrica je môj domov. Mesto, v ktorom som sa narodil, vyrastal, žijem a pracujem. Mesto, kde mám rodinu, priateľov a vzťah ku každej časti tohto priestoru. A práve vzťah k mestu človeka najviac zaväzuje. Prichádza chvíľa, keď cítite, že nestačí len komentovať dianie. Prichádza chvíľa, kedy musíte vstúpiť do toho a prevziať zodpovednosť. A tá chvíľa je dnes. Stojím tu ako nezávislý občiansky kandidát. Kandidát na primátora, ktorý nemá za sebou žiadnu politickú stranu. A tak ani náhodou sa nemôže stať, že sa ocitnem v pasci politickej reciprocity. Moja nezávislosť garantuje to, že budem slúžiť občanom Banskej Bystrice a nie politickým stranám. Kandidujem v mene ľudí, ktorí chcú aktívne, sebavedomé a otvorené mesto. Mesto, ktoré tvorí príležitosti. Mesto, ktoré priťahuje energiu. Mesto, ktoré rastie. Za posledné roky som sa naučil, že rozvoj mesta nezačína pri politických sľuboch. Začína pri rozhodnutiach a pri skutočnej a úprimnej práci. A Banská Bystrica dnes potrebuje naozaj kvalitné rozhodnutia. Rozhodnutie vytvárať podmienky, aby mladí zostali doma. Rozhodnutie otvoriť mesto investíciám, podnikaniu a novým príležitostiam. Rozhodnutie postaviť nájomné bývanie ako reálnu prioritu. Rozhodnutie priniesť funkčné riešenia dopravy. Rozhodnutie posilniť pocit bezpečia. Rozhodnutie podporovať šport, komunitu a život v meste. Rozhodnutie robiť z mesta partnera pre ľudí. Prinášam skúsenosti s riadením, projektami, spoluprácou aj budovaním partnerstiev. Viem spájať prostredia, prepájať verejný sektor s odborníkmi, podnikateľmi, ale aj investormi. Viem, že výsledok nevzniká rečou, ale výsledok vzniká vedením. A vedenie znamená mať odvahu skutočne rozhodnúť. Dnes stojíme pred voľbou, aké mesto chceme. Mesto, ktoré upadá, alebo mesto, ktoré koná. Ja verím v Banskú Bystricu, ktorá koná. Verím v mesto s ľuďmi, mesto, kde mladý človek vidí budúcnosť, kde rodiny cítia stabilitu, kde seniori cítia rešpekt, kde podnikateľ cíti partnera, kde verejný priestor patrí životu a kde hrdosť na mesto nie je iba slogan, ale každodenný pocit. Priatelia, kandidatúra nie je ale o jednom mene. Je o spoločnom rozhodnutí. O energii, ktorú vieme spojiť. O dôvere, ktorú vieme postaviť. O meste, ktoré vieme spolu posunúť. Dnes by som vás preto chcel poprosiť a pozvať. Poďte so mňou do toho. Poďme spoločne budovať Banskú Bystricu ako mesto s ľuďmi. Mesto príležitostí, mesto energie, mesto, ktoré má jasnú budúcnosť. Ďakujem vám. Teraz by som poprosil, keďže máme tu aj hostí, aby predstúpil pred nás pán Pavel Bartošík so svojou rečou.
Ďakujem veľmi pekne za slovo. Drahí priatelia, susedia, kolegovia, dnes žijeme v prostredí, ktoré sme si vytvorili pred 12 rokmi. 24. októbra tohto roku ovplyvní smerovanie Banskej Bystrice naše rozhodnutie na najbližších 5 rokov. Preto by som vás rád pozval k voľbám a takisto som veľmi rád, že dnes môžem stať práve po boku môjho priateľa Matúša, s ktorým sa rozprávame o starostiach či radostiach Banskej Bystrice už niekoľko rokov. Aj napriek obmedzenému manevrovaciemu priestoru, ktorý mal ako poslanec za mestskú časť Sásova, spravil mnoho pre Banskobystričanov naprieč celým mestom. Či je to projekt hokejbalového ihriska, opravené chodníky v Sásovej, Starej Sásove, opravené schody na Pieninskej, alebo skrášlenie prostredia na Družbách, či Nezábudkovej, či odstránenie kontroverzného automatu z dosahu našich detí. Ale aj vďaka nemu práve mesto mohlo komunikovať a byť partnerom pre podnikateľov, napríklad cech hostinských, ktorých podnety boli vypočuté a nezostali iba tak nepovšimnuté. Aktívne presadzoval úpravy nášho námestia, ale takisto sa venoval mladým ľuďom, kde výsledok môžeme vidieť práve v Uľanke, vďaka štúdiu nájomných bytov. V našich debatách rozprávame aj príbehy s našimi starými rodičmi. Jednoducho, Matúš, si myslím, je človek, ktorý má čo dať nášmu mestu. Je to človek činu a dnes môžem podporiť svojou prítomnosťou pri ohlásení práve jeho a za to som veľmi vďačný. Je to skúsený líder v komunálnej politike, ktorému záleží na ľuďoch a za ktorého, okrem slov, hovoria aj konkrétne skutky. Preto ešte raz držím prsty a verím, že nás podporíte svojim hlasom. Ďakujem. Ďakujem. Prehodenie mikrofónov. Ďakujem za krásne slova. Ďalej by som ešte chcel poprosiť Tomáša Torňoša o krátky príhovor. Áno, budeš to ty? Odozdám ti na mikrofón takto. Páč. Vážení Bystričania, milé Bystričanky, priatelia, som tu dnes, lebo chcem nahlas povedať to, čo som Matúšovi hovoril už dávno medzi štyrmi očami. Matúš, podporujem tvoju kandidatúru na primátora Banskej Bystrice. Podporujem ju ako človek, ktorý ťa pozná dlhé roky, ako podnikateľ, ktorý tu v tomto meste pôsobí a chce tu pôsobiť aj naďalej, ale aj ako občan, ktorému záleží na tomto meste, aby sa ďalej rozvíjalo. S Matúšom sa poznáme už od roku približne 2010, keď sme spolu kandidovali do mestského zastupiteľstva a už vtedy sa ukázal ako obrovský pracant. Naďalej to dokazoval. Odtedy ma neprestáva prekvapovať tým, ako nad Banskou Bystricou premýšľa. Nie ako o úradníckej jednotke, ale o živom organizme, ktorý má nachodený, naštudovaný a som presvedčený, že máš aj úprimne rád Banskú Bystricu. Myslím, alebo skôr dúfam, že ho všetci poznáme ako aktívneho mestského poslanca. Ako vyštudovaný geograf so širokým rozhľadom v histórii a kultúre prináša do fungovania mesta to, čo tam možno chýba. Prehľad, nadhľad, ale aj systémové myslenie v širších súvislostiach. Matúš nie je typ politika, ktorý rieši veci povrchne alebo sa objaví raz za 4 roky na billboardoch. Ako dlhoročný predseda Komisie životného prostredia patril k tým, ktorí dokázali z hmlistých predstav robiť konkrétne projekty. Definitívne to, čo ma presvedčilo, však bola naša debata pred približne 2 rokmi, ak si pamätáš, na jednej kapustnici, Áno. kde sme sa rozprávali o tom, aké mesto chceme zachovať našim deťom. A zistil som, že vlastne Matúš sa veľmi vyzná aj do
takých tém, ktoré ja osobne považujem za architektonické alebo urbanistické a Matúš v nich bol úplne doma. A to napríklad, že mesto nemá byť len súbor budov a ciest, ale predovšetkým priestor pre ľudí. Myslím, že aj viem, ako sa k tomu Matúš dostal. Vždy, keď Matúšovi poviem, že bol som v nejakom európskom meste, Matúš mi kontruje tým, že áno, ako hudobník s kapelou som v tom meste bol a stále mi povie aj pár konkrétnych príkladov, čo sa mu v tom meste páčilo a čo tam funguje. Čiže tieto zážitky z ciest po celom svete, myslím, že Matúšovi dodávajú to, že vie, čo Banskej Bystrice chýba a podľa mňa má Matúš schopnosť tieto ciele aj naplniť. Konkrétne, Matúš verí v Banskú Bystricu ako mesto krátkych vzdialeností. V jeho vízii majú prednosť ľudia pred autami. Chce bezpečné ulice, kde sa dobre chodí pešo, kde sa susedia prirodzene stretávajú a kde verejný priestor nie je len zvyškom medzi domami, ale srdcom spoločenského života. Som presvedčený, že toto nie sú len prázdne slogany. Je to systém uvažovania, ktorý sa vo svete osvedčil a ktorý Matúš dokáže priniesť aj k nám. Myslím si, že potrebujeme vedenie, ktoré má hodnotový kompas a zároveň schopnosť dosiahnuť veci do konca. Pre mňa, ako architekta, je toto tvoja najväčšia vízia a najväčšia devíza. Poďme teda spoločne pracovať na tom, aby Banská Bystrica nebola na ceste k úpadku, ale naopak mestom, ktoré má obrovský potenciál sa rozvíjať. Máme históriu, máme univerzity a vzdelanosť, máme krásnu prírodu. Teraz je čas tento potenciál naplňať. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Poviem ti mikrofón. Ďakujem za krásne slová. Mali sme tu ekonóma, mali sme tu inžiniera, architekta, ale samozrejme v témach, ktoré rozoberáme v rámci tohto širokého tímu, čo stojí za mojou, veľmi často sa dotýkame aj témy školstva, teda tej budúcnosti, ktorá musí začať od tých najmenších detí. A práve v tejto súvislosti by som chcel pozvať pani Oľgu Betkovú, aby povedala tiež pár pekných slov. Takže odozdávam vám mikrofón, doslova do písmena. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň, vážení priatelia, milí Banskobystričania. Dnes stojím pred vami s presvedčením, že naše mesto potrebuje človeka, ktorý nielen hovorí, ale aj koná. Kandidát, ktorého podporujem, je človek, ktorý dlhodobo venuje svoj čas nielen deťom, školám a prevencii, ale či už ide o šikanu, drogy, alebo budovanie zdravého prostredia pre mladú generáciu, ale aj v rámci riešenia, čo sa týka nášho mesta, jeho zveľaďovania a rozvoja. Poznám jeho prácu a viem, že mu na tom záleží, úprimne. Nie je to len o rozume, ani o rozhodnutiach od stola. Je to hlavne o srdci a schopnosti počúvať a vnímať potreby ľudí. Ako človek, ktorý má dlhoročné skúsenosti s deťmi, viem, že jeho práca prináša obrovský zmysel a vidím, že to má naozaj zmysel to, čo robí a práve preto ho podporujem a chcem byť súčasťou tejto cesty, pomáhať tam, kde to má skutočný dopad. Ak chceme mesto, kde naše deti sa budú cítiť bezpečne, kde sa problémy riešia včas a kde má budúcnosť pevné základy, potrebujeme lídra, ktorý to myslí vážne. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ešte raz. Ďakujem. Dobrá, mikrofón iba. Ďakujem veľmi krásne za tie úprimné slova, pretože áno, školstvo a vzdelávanie je naozaj jedna z tých najdôležitejších tém, ktorá ale úzko súvisí aj s tou kultúrou, ktorá okolo nás je, a preto by som ešte chcel poprosiť môjho dobrého priateľa, nazvem to, Tea Bindasa, aby možno aj zabrdol do tejto témy, ako sa povie ľudovo, a odozdávam ti slovo. Ja prosím, usmievaj sa. Budem sa usmievať stále. Ja si beriem aj skripta. Príjemný, úspešný, dobrý deň, sú priatelia, vám všetkým, Matúško aj tebe. Tu už odznelo všetko, takže by som najradšej len povedal amen a že Matúšovi verím. Ale aj tak si dovolím niekoľko
slov, také krátke rozprávanie podľa skutočných udalostí o Matúškovi. My sme sa zoznámili pri muzike, lebo projekt Sasova pre hudbu, Rudlovu vynechal, dúfam, že si na ňu spomenie niekedy. Hrali sme tam s kapelou v priestoroch, rozprávali sme sa väčšinou o muzike, ale viete, okolo vás sa vyskytne, že ľudia hovoria aj o meste, o tom, ako sa tu žije a ja som si vtedy uvedomil, že kurník šopa, veď Matúš Molitoris je poslanec. Zavolal som mu niekoľkokrát vždy, keď okolo mňa, alebo ja som videl nejaký problém. A Matúš si vždy našiel čas. Nikdy nepovedal, že nemôže, že sa nedá. Stále prišiel a o tých veciach sme sa rozprávali. A keďže sme sa stretli pri muzike, rozprávali sme sa samozrejme aj o umení a kultúre. A vysvetlo, že Matúš k tomu má veľký vzťah, a že ako kultúru a kultúrnosť neberie len predstavenia, koncerty, výstavy, ale aj to, ako sa ľudia k sebe správame a aj kultúrnosť v tom zmysle, ako vyzerá naše mesto. V tomto meste bol v rokoch 1893 až 1922 richtárom Julius Cesnak sa volal. A ten si zvykol obísť mesto na koni, videl, kde je nejaký problém, dokonca aj počas dažďov, kade odteká voda. Tu nedaleko od nás pri bývalej vojenskej správe jedna mláka, ktorá prežila socializmus, revolúciu, aj teraz sa jej dobre darí. Poznám sa s ňou už 10 ročí. Tá mláka sa dokonca chcela nechať zapísať na zoznam pamiatok mesta. A myslím si ale, že čaká na Matúša, že ten zápis medzi pamiatky nedovolíme. Matúško sa o ňu postará. Vieš, kde je? Áno, viem. Výborne. Chcem ešte povedať, že čo sa týka kultúry a umenia, opakujem, Matúš má k tomu dobrý vzťah a určite si uvedomuje, kde sa o tom hovorí, že k nemu má vzťah, lebo nedaleko je skvelá plastika od Galandovca, majstra Kompánka, počuje to všetko. Takže na záver naozaj len to, Matúš, ja ti verím. Ďakujem, to by bolo krásne. všetko. Ďakujem veľmi krásne, Teo. Ďakujem. Len keby ešte jedno, keby v našej kapele viac cvičil na bicie, dúfam, že bude mať čas. Pokúsim sa. Môžem ešte mikrofón si zoberiem? Nech sa ti páči. Som si vedomý týchto restov, ktoré mám a čas je vzácny, ale nedá mi neprizvať ešte k mikrofónu jedného vzácneho človeka, ktorý je doslova mojou pravou, ľavou rukou, ale v prvom rade je to obyvateľ, ktorý verí tomuto mestu, ktorý vie, že má o mnoho väčší potenciál a vždy, keď človek mal nejakú slabšiu chvíľku, tak prišiel s tým a povedal: Molitoris, nepoviem čo. Nech to povie ona. Veronika Sentineková. Nech sa páči. Milí Banskobystričania, ja to poviem úplne jednoducho a úprimne, ako človek, ale teda najviac ako kamarátka, ktorá Matúša pozná už niečo vyše 5 rokov. Ja som za tie roky mala možnosť vidieť, ako Matúš rozmýšľa, ako koná, ako sa rozhoduje a hlavne ako pristupuje k ľuďom. Jedna vec sa nemení stále. Matúšovi na tomto meste záleží. O Banskej Bystrici premýšľa stále. Vidí ju ako živé mesto, kde ľudia chcú žiť a cítia sa dobre. To, čo si na ňom vážim najviac, je jeho pokoj a vytrvalosť. Veci rieši postupne, s rozvahou a vie počúvať ľudí. Pri rozhovore s ním nemáte pocit, že sa rozprávate s politikom, máte pocit, že vás počúva človek. Človek, ktorému záleží na tom, aby sa veci v tomto meste posúvali dopredu a najmä, aby dávali zmysel. Pre mňa je Banská Bystrica miesto, kde žijem svoj život. Chcem, aby to bolo mesto, kde sa dobre žije nie len mne, ale aj ostatným. A aj práve preto tu dnes stojím a hovorím to hrdo a hovorím to nahlas. Matúš, verím ti. Verím tomu, aký si, ako nad týmto mestom premýšľaš a verím tomu, že to, čo robíš, robíš úprimne. A práve preto ťa podporujem. Ďakujem. Ďakujem. To si zober.
Ďakujem veľmi krásne. Ospravedlňujem sa. Ďakujem všetkým ľuďom, ktorí ste prišli, mojej rodine, ktorá stojí pri mne, mojim priateľom, kamarátom, ktorí tu stoja, nemuseli by stáť, ale jednoducho aj oni cítia, že je potrebná zmena. Dodať tomuto mestu energiu, posunúť ho ďalej, pretože je opotrebované, je unavené. A keďže čas je veľmi vzácny, nebudem ďalej naťahovať môj príhovor, ale skôr dám priestor vám na ďalšie otázky a pýtajte sa. Zrejme vymeniť pána primátora Jana Noska, ale teda už teraz je vás viac tých kandidátov. Budete potom zvažovať aj nejaké komunikáciu v tej finálnej fáze, keď to bude vyzerať, že niekto má väčšie šance ako iný, prípadne sa nejako navzájom zdávať, alebo o tomto ešte nekomunikujete, alebo ako to bude? Komunikácia je to najdôležitejšie, čo tomuto mestu chýba. V zásade, keď počúvam ľudí, tak nekomunikuje tu viac menej vedenie mesta s nikým a preto aj z tohto pohľadu je pre mňa veľmi dôležité komunikovať či už s potenciálnymi súpermi, ktorých nepovažujem za súperov, ale považujem ich za partnerov a posúvať sa ďalej. Zatiaľ je to taký, by to bol možno chladný politický kalkul, ktorému ťažko jednoducho vyhovieť, ale samozrejme tá debata je na mieste a budeme jej otvorení. Ktoré sa tam zmestia do tej našej správy. Jasné. Ospravedlňujem sa. Program vychádza viac menej z prieskumu, ktorý sme si spracovali, fokusových skupín, kde sme si jasne stanovili priority a poukázali nám na tie nedostatky, ktoré toto mesto má. Preto je rozdelený do 8 častí. Program sa volá tak, ako je vlastne napísané tuto na rollape alebo vpredu mesto s ľuďmi. Ten základ vychádza z pocitovej bezpečnosti, z toho, že Bystričania nemajú pocit bezpečia v tomto meste. Nie na základe kriminality, ale na základe toho, že jednoducho priestor je neosvetlený, nie je skultúrnený, jednoducho není pre nich dostatočným lákadlom, aby tam trávili čas, aby tam treba spustili svoje deti. Ďalším je kolaps dopravy. Všade tu cítime a každé ráno vidíme, že jednoducho ten problém s dopravou tu je a nie je aktívne riešený. Ďalším bodom, ktorý úzko súvisí aj s tým štvrtým bodom, je práca pre ľudí a nájomné bývanie. Nájomné bývanie sa ukazuje, že naozaj tu chýba v tomto meste, či už sa bavíme o profesnom bývaní alebo štartovacích bytoch pre mladých ľudí. Čo sa týka práce, áno, možno mesto Banská Bystrica nemá problém s nezamestnanosťou ako takou, ale hlavným problémom, ktorý je štruktúra zamestnanosti. Sme prioritne úradnícke mesto, ktoré nedokáže vyrobiť a vytvoriť nejaký širší priestor na to, aby mali sme tu zamestnanie s vyššou pridanou hodnotou. Ostatnými bodmi, ktorými sa budeme zapodievať, sú samozrejme problém seniorov, ktorý bude veľmi aktívny, hlavne do budúcnosti, šport, kultúra a verejný priestor. To by som tak skrátke zhrnul. Samozrejme, program máme aj tú pracovnú verziu, takže veľmi rád vám ho odozdám. Áno, presne. V tejto skupine sa nachádzajú aj kandidáti na poslancov. Jednotlivé mená budeme postupne zverejňovať, ale sú to ľudia, ktorí jednoducho vo svojom fachu alebo vo svojom zamestnaní sú dostatočne etablovaní, vedia mi pomôcť a už sú preč tie časy, kedy boli lídri, ktorí vedeli všetko. Takí nám možno aj teraz vládnu, ale potrebujeme ľudí, ktorí dokážu pomôcť, sú odborníkmi vo svojich oblastiach a ja sa budem o nich opierať. Bude to nezvyklé, ale ja mám jednu otázku, Matúška. Nechcem robiť čo, ale behať po meste som ťa videl, chodiť tiež. Či si budeš tak obchádzať mesto ako onen slavný Richtár a keď uvidíš niečo v meste zle, že prídeš na úrad a urobíš cirkus, potom, že sa to spraví. Koniec koncov aj na koni vieš jazdiť. Presne tak. Ďakujem za odľahčenie. Áno, na koni viem jazdiť. Po meste sa budem prechádzať tak ako doteraz a budem samozrejme bombardovať úradníkov, ktorí sú na mestskom úrade, aby jednoducho zmeny vykonali a aby jednoducho sme odstránili problémy, ktoré tu sú. Však koniec koncov netreba veľa. Niekedy naozaj sa stačí rozhliadnuť okolo seba a začať riešiť tie veci od tých maličkostí, ktoré tvoria celý ten celok, celý ten svet. Tak. Ak je to v tejto chvíli všetko, samozrejme, pozývam vás ešte na občerstvenie a aj priestor na individuálne otázky
som plne k dispozícii. Ďakujem veľmi krásne. Ďakujem vám.